prečo Ježiš umyl Petrovi nohy. Ježiš vedel, že Peter ho čoskoro 3-krát zaprie a že v budúcnosti bude naďalej vidieť hriech. Ježiš poznal všetky slabosti svojich učeníkov a nechcel, aby sa ich hriechy dostali medzi neho a jeho učeníkov. Preto ich musel naučiť, že všetky ich hriechy už boli zmyté. To bol dôvod, prečo umyl svojim učeníkom nohy. Ježiš pred smrťou a opustil ich. Chcel sa uistiť, že budú pevne stáť na evanjeliu o jeho krste a tiež o úplnom odpustení všetkých ich celoživotných hriechov. Všetci by sme mali pochopiť dôvod, prečo Ježiš umyl učeníkom nohy a prečo povedal, čo robím. Teraz nerozumiete, ale potom to už áno. Až potom môžeme uveriť v evanjelium o znovuzrodení a sami sa znovu narodiť.